Ale ešte predtým, ako sa dostaneme k samotnému biohospodárstvu, tak sa poďme pozrieť na takých pár hlavných rozdielov medzi lineárnym a cirkulárnym ekonomickým modelom, aby sme si to ešte tak možno zadefinovali. Práve tie tradičné lineárne modely ekonomiky, ktoré sú v zmysle vyťažiť, vyrobiť a vyhodiť, sú neudržateľné a vlastne ignorujú obmedzenosť všetkých prírodných zdrojov, generujú veľké množstvo odpadu a teda už dávno sa prešlo teda z tohto lineárneho modelu, ktorý je teda neudržateľný, na cirkulárny model, cirkulárny ekonomický model, alebo teda obehové hospodárstvo, ktoré sa snaží práve tento problém riešiť, a to prostredníctvom princípov 3R, čiže redukovať, znovu použiť a recyklovať. V minulosti bola táto ekonomika zameraná viacej práve na tú recykláciu, čiže bola to ekonomika, ktorej prioritou bola práve tá recyklácia. Avšak dnes už vieme, že môžeme recyklovať len 30% všetkých odpadov. Takže v dnešnom chápaní toho cirkulárneho modelu, alebo teda ten cirkulárny model dnes a jeho aplikácia už integruje takú rozšírenú verziu tých eriek. Väčšinou sa uvádza 6 eriek, ale už nájdete aj 8 a o mnoho viacej. Pridáva sa tam teda najmä to rethink a refuse, čiže odmietni. To vlastne súvisí práve s tou zodpovednou spotrebou, súvisí to s tým takým náhľadom práve na to zodpovedný manažment práve tých prírodných zdrojov. Pridalo sa tam aj opravovanie a kompostovanie. To znamená, že tento ekonomický model prináša mnohé ekonomické výhody, čiže zníženie nákladov, zvýšenie výnosov, minimalizuje odpad a v podstate celkovo podporuje taký ekodizajn, také dizajnovanie, ktoré je v súlade, alebo teda dbá na opraviteľnosť, recyklovateľnosť a celkovo ekologickú udržateľnosť tých produktov, čiže pri tom vyrábaní tých produktov sa vlastne pozerá už na celý ten životný cyklus toho produktu, čiže od výroby materiálov až po to, že ako skončí, čo s ním bude, keď sa z neho stane v úvodzovkách odpad. Takže aj žiaci, ktorí chápu rozdiely medzi týmito modelmi, medzi lineárnym a cirkulárnym modelom, budú schopní robiť také zodpovednejšie rozhodnutia celkovo v každodennom živote. No a čo to teda je to obehové biohospodárstvo? V podstate je to taký ideálny typ hospodárstva. Snaží sa minimalizovať odpad, opakovane využívať prírodné zdroje a teda maximalizuje práve s ohľadom na to efektívne využitie tých zdrojov. Samozrejme využíva tie stratégie, ako je recyklácia alebo opätovné použitie. Taktiež dbá veľký dôraz na obnoviteľné suroviny, alebo teda základom sú práve tie obnoviteľné prírodné zdroje, vrátane biomasy a rôznych zvyškov, ktoré sa používajú práve na výrobu nových produktov a služieb s vysokou pridanou hodnotou. V podstate tento systém, toto obehové biohospodárstvo sleduje filozofiu v prírode, lebo v prírode neexistuje vlastne žiaden odpad. Každý materiál sa môže stať opäť ďalším zdrojom alebo súrovinou pre nejaký ďalší proces alebo ďalšie použitie alebo nejaký ďalší produkt. Takže napríklad aj odpad z poľnohospodárstva alebo z potravinárstva môže byť spracovaný na kompost a ďalej sa môže použiť v poľnohospodárstve, tak sa vlastne uzavrie ten cyklus, vytvorí sa slučka, minimalizuje sa ekologická stopa. V podstate aj taký papier napríklad pri výrobe papiera v cirkulárnom modeli sa použitý papier recykluje, to už v dnešnej dobe mnohí robíme, práve aby sa znížila potreba ďalšej ťažby dreva a aby sa eliminoval vlastne ten odpad. A aj výučba študentov o takýchto cirkulárnych postupoch ich môže pripraviť na úlohu práve takého zodpovedného človeka, zodpovedného hráča, ktorý zohráva v podstate dôležitú úlohu v tom každodennom živote pri zodpovednom nakladaní s prírodnými zdrojmi. Čiže opäť minimalizuje sa odpad, maximalizuje sa tento efektívne využitie zdrojov. Budeme mať, teda chráni sa tým vlastne aj prostredie, lebo sa vlastne minimalizuje množstvo odpadov na skladkách, šetria sa prírodné zdroje a opätovne sa využívajú takéto suroviny pri výrobe nových produktov.
Takže pojem biohospodárstvo v podstate označuje využívanie tých obnoviteľných prírodných zdrojov, tzv. Biomasy. Mnohí z vás už to aj použili, keď už si to predstavujú, majú to spojené s tým biohospodárstvom. Tá biomasa sa v podstate chápe či už z pevniny alebo aj z morí. Sú to rôzne zdroje, drevo, rastliny, riasy, mikroorganizmy, huby, alebo aj hmyz a tak ďalej, alebo aj zvyškové produkty, čiže potravinové zvyšky alebo zvyšky z poľnohospodárstva, z iných odvetví hospodárstva. A práve táto biomasa sa potom využíva na výrobu potravín alebo materiálov alebo pri rôznych službách. A tento prístup, teda to biohospodárstvo v podstate znižuje závislosť od fosílnych palív, čiže od tých neobnoviteľných zdrojov, podporuje efektívne využívanie zdrojov, podporuje aj ochranu biodiverzity, prispieva v podstate aj k ochrane prostredia, k nejakému zmierneniu klimatických zmien. A celkovo je to v podstate metaodvetvie, ktoré sa snaží, alebo teda aj prispieva k trvalo udržateľnému rozvoju. Celkovo aj tá udržateľnosť v rámci biohospodárstva sa zameriava na tie dostupné zdroje pre ďalšie generácie. Čiže aby aj po nás tu ešte niečo zostalo, aby aj ďalšie generácie mohli využívať takéto zdroje. A vzdelávanie v biohospodárstve teda môže aj inšpirovať žiakov k tomu, aby si uvedomili tú hodnotu prírody, aby videli v prírode práve tie cenné poklady, to, čo nám všetko ponúka, a aby aktívne v podstate aj prispievali k tomu, k jej ochrane. Ale dnešné biohospodárstvo čelí aj mnohým výzvam. Mnohé výzvy práve zahŕňajú zmierňovanie klimatických zmien, ochrana biodiverzity, znižovanie znečistenia, ale aj produkcia potravín, zdravých potravín a celkovo aj taká energetická sebestačnosť alebo pokrytie energetických potrieb spoločnosti. Takže opäť výchova žiakov, študentov a celkovo mladých ľudí v takejto oblasti alebo v súlade s týmito témami a princípami znamená vybaviť ich aj postojmi, ale aj možno do budúcna nástrojmi na riešenie takýchto environmentálnych víziev a ukázať im, že práve oni môžu byť kľúčom k rozvoju udržateľných riešení pre budúcnosť. No a keďže už som spomínala tú biomasu, tak musím teda jej dať ešte takýto priestor, pretože biomasa je takým základným stavebným kameňom biohospodárstva. Zahŕňa všetky materiály, tie obnoviteľné, prírodné, biologické, ktoré pochádzajú z obnoviteľných zdrojov. Ako som už spomínala, je to teda drevo, rastliny, riasy, ale aj hmyz a mnohé teda tie potravinové zvyšky. A môže byť využitá na výrobu bioenergie, na výrobu biopalív, na výrobu bioplastov alebo iných bioproduktov alebo produktov na biologickej báze. A opäť rozhovory so študentami o potrebe alebo teda o tej hodnote biomasy ich môže inšpirovať k tomu, aby začali pozerať na odpad ako na v úvodzovkách cenný poklad, ako na zdroj, ako na surovinu pre ďalšie použitie. A možno ešte taký posledný pojem, aby sme si to tak zadefinovali, tak máme to biohospodárstvo, máme biomasu ako ten základ toho biohospodárstva, no a ešte tá biorafinéria. Biorafinéria alebo teda tento pojem je ešte tiež taký dôležitý, lebo biorafinéria je v podstate zariadenie, ktoré premieňa, alebo teda spracováva biomasu a premieňa ju práve na tú energiu paliva, alebo teda rôzne cenné produkty, bioprodukty. A táto premena nastáva vďaka, alebo teda prostredníctvom rôznych procesov, rôznymi konverznými technológiami, čiže biotechnologické, biochemické alebo termochemické procesy. A táto konverzia biomasy, alebo teda premena biomasy je vlastne za vzniku produktov alebo medziproduktov s pridanou hodnotou. Čiže to už sú práve tie biopalivá, alebo teda bioprodukty. A tento proces je taký podobný v podstate rafinácii ropy, ale využíva obnoviteľné zdroje. Takže keď si pozrieme napríklad, áno, takáto biorafinéria je v podstate aj celulózka. Takže biorafinéria. Tam sme skončili. A teda ešte, aby sme si povedali možno aj o tých bioproduktoch alebo produktoch na biologickej báze, že čo to vlastne je. Sú to výrobky alebo produkty, ktoré obsahujú aspoň čiastočne zložky biomasy. To znamená, nemusí to byť úplne 100%, ale aspoň čiastočne by mali obsahovať zložky biomasy.
Samozrejme, s biohospodárstvom v dnešnej dobe už teda sú s ním spojené aj rôzne rizika, a to práve také rizika, ktoré súvisia s nadmerným využívaním práve takýchto prírodných zdrojov. To znamená napríklad rastúci nezákonný výrub stromov, áno, alebo degradácia pôdy, vyčerpávanie podzemných vôd, strata biodiverzity, alebo aj zmena využívania pôdy. Čiže presne taký konkrétny príklad je riziko spojené s konkurenciou s potravinami. Čiže napríklad v prípade kukurice, ktorá sa využíva plnokrát pri výrobe biopalív alebo bioproduktov, namiesto toho, aby sa tá pôda využila na produkciu potravín, ktoré majú nasytiť vlastne ľudí na planéte. Čiže naozaj stále treba dávať dôraz na to efektívne využívanie zdrojov práve s ohľadom alebo teda v súlade s princípami tohto biohospodárstva a v súlade s tou udržateľnosťou. No a nedá mi vám nepovedať ešte o greenwashingu. Tento pojem vlastne súvisí s takým zavádzaním spotrebiteľov. Vlastne je to úplný opak tej autentickej udržateľnosti, ktorú promujú mnohí, alebo teda kvôli ktorému je biohospodárstvo práve veľmi dôležité. A práve tento greenwashing je veľkým problémom, pretože mnohé produkty sa tvária, že sú zelené alebo udržateľné a pritom ich takmer vôbec nie sú šetrné k prostrediu, alebo celkovo ich tie environmentálne benefity sú buď minimálne, alebo dokonca žiadne. Takže treba si dávať pozor, treba si overovať, pretože práve kvôli tomuto greenwashingu ten spôsobuje práve taký zmätok pri spotrebiteľoch, alebo teraz buduje nedôveru a to je vlastne úplne kontraproduktívne voči tomu skutočnému úsiliu o udržateľnosť. No a aby sme si ešte aj pozreli nejaké naozaj praktické ukážky a aby ste videli, že to biohospodárstvo má skutočne široké využitie, ktoré presahuje takéto tradičné poľnohospodárstvo, tak tu aj na obrázku môžete vidieť také konkrétne príklady, ktoré možno už aj máte vy v domácnosti. Sú to rôzne výrobky z biomateriálov, konkrétne z kyseliny polymliečnej. A už aj napríklad dneska je možné si vo svete kúpiť tašku vyrobenú zo zmesí ananásových listov a z tejto kyseliny polymliečnej, alebo dokonca aj tie čajové vrecuška, ktoré sú toho trojuholníkového tvaru, tak už plnokrát sú vyrábané práve z takýchto bioplastov alebo z tohto biomateriálu. No a takéto príklady v podstate prinášajú nové možnosti udržateľného dizajnu, čiže podporujú takúto kreatívu v tejto oblasti a ukazujú, že to biohospodárstvo naozaj môže byť súčasťou každodenného života, môže byť úplne rôzne využité a môžu byť využívané práve tie odpadové zložky, zvyšky, ako ďalšie súroviny, ako materiály, čiže v zmysle takej upcyklácie. A tým sa vlastne pomáha redukovať spotreba tých nových surovín alebo nových zdrojov. A celkovo nás to inšpiruje, vás a verím, že potom aj tých študentov môže to teda vás inšpirovať práve k hľadaniu spôsobov, ako vyťažiť maximum, ako efektívne využívať práve takýto každý materiál. Tak, to biohospodárstvo, možno viete, možno neviete, je naozaj významným segmentom ekonomiky v rámci Európskej únie. Biohospodárstvo ročne generuje, alebo teda prispieva až miliardami eur a poskytuje naozaj milióny pracovných miest alebo pracovných pozícií, a to v odvetviach, ako je poľnohospodárstvo, lesníctvo, to sú také tie bežné, ale aj ako je bioenergia, biopriemysel alebo nejaký biofarmaceutický priemysel. Takže naozaj otvára nové pracovné príležitosti v rôznych oblastiach, od výskumu až po rôzne také kreatívne činnosti alebo teda kreatívne pozície. A práve vy, opäť učitelia, pedagógovia, vychovávateľia, môžete pomôcť študentom lepšie pochopiť alebo lepšie si predstaviť celý tento ekonomický potenciál toho biohospodárstva a význam tejto oblasti pre ich budúcu kariéru. V podstate do roku 2030 sa očakávajú zmeny na trhu práce v tejto oblasti, v oblasti biohospodárstva.
práve s tou takou narastajúcou automatizáciou, s nástupom nových technológií sa očakáva pokles pracovných miest v takom tradičnom poľnohospodárstve. Avšak vznikajú, alebo teda budú vznikať nové zamestnania, nové pracovné pozície, ktoré sa objavia v oblastiach, ako sú práve ten biopriemysel, biorafinéria a tak ďalej, alebo výroba bioproduktov. A tak, čiže preto je dôležité teda pripravovať žiakov, alebo teda študentov a celkovo tých mladých ľudí na takéto výzvy, na to, aby boli pripravení, aby mali tie potrebné kompetencie a zručnosti, ktoré budú požadované na trhu práce. Biohospodárstvo, ako ste už aj vy teda poznamenali práve aj v tom Mentimetri, poskytuje naozaj takú širokú škálu pracovných miest a sa mi veľmi páči, ja som veľmi rada, že už aj vy viete, že to presahuje to také tradičné, alebo teda presahuje to tie tradičné predstavy o poľnohospodárstve, alebo teda, že biohospodárstvo nie je len poľnohospodárstvo, alebo nie je to len výroba bioproduktov. To znamená, že naozaj môže ponúkať uplatnenia v rôznych oblastiach a myslím si, že mnohí mladí ľudia si tam nájdu to svoje, lebo sú tam teda aj tie kreatívne odvetvia, aj ekodizajnovanie, aj podnikanie, aj nejaká vedecká činnosť a mnohé iné. V podstate na trhu práce v tejto oblasti, v oblasti biohospodárstva, bolo identifikovaných takých 40 hlavných pracovných profilov, ktoré boli tak kategorizované alebo teda rozdelené do viacerých kategórií. Tieto profily zahŕňajú samozrejme tie vedecko-výskumné pozície pracovníkov v poľnohospodárstve, v lesníctve, ale aj nejaký ekologický manažment, rôzne pozície v konzultáciách, v poradenstvách. Takže je tam, alebo teda patrí tam aj nejaký vedecký komunikátor v oblasti biohospodárstva. Ďalej sú tam aj rôzne také inžinierské a skôr také technické povolania, ktoré budú, alebo teda potrebujú, teda sú pre nejakých expertov z oblasti, čiže manažéri, biorafinéri a tak ďalej. Ale teda sú tam, ako som už spomínala, tie rôzne umelecké a kreatívne povolania, vrátanie nejakých ekodizajnerov, dizajnerov bioproduktov a tak. Takže to biohospodárstvo vyžaduje zručnosti mnohokrát, ale tie zručnosti môžu byť aj také, že to systémové myslenie, chápanie udržateľných procesov a v podstate aj európska stratégia pre biohospodárstvo zdôrazňuje potrebu vzdelávania v tejto oblasti, a to na všetkých úrovniach, čiže od základného až po vyššie vzdelanie. A práve vy, opäť na vás tak apelujem, máte takú kľúčovú úlohu pri rozvíjaní týchto kompetencií u žiakov, u študentov, u celkovo mladých ľudí, čím ich budete vedieť pripraviť na riešenie v takýchto alebo teda riešenie environmentálnych víziev a možnú prácu v biohospodárstve. Takže aj dnes sme tu kvôli tejto obrovskej príležitosti, ktorá nás čaká, a to teda formovať budúcnosť tých mladých ľudí alebo teda budúcu generáciu práve tým, že im budeme vedieť predstaviť koncept biohospodárstva alebo celkovo tých biohospodárskych tém a budeme ich vedieť inšpirovať, aby možno zmenili ten taký stereotyp alebo taký bežný pohľad na odpad a aby sme ich vedeli v tých triedách inšpirovať. Tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť.